Ahojte, moje meno je Zuzana Libovická, pracujem pre realitnú kanceláriu Nové bývanie a rada by som vám ukázala krásnu novostavbu holodom v krásnej prírode na slnečnom pozemku. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Ak vás moja ponuka zaujala v tejto krásnej prírode, na tomto krásnom mieste, neváhajte ma kontaktovať dole na uvedenom telefónnom čísle.